Presúvame sa na 14-ročné video, ktoré rozlíšením pripomína, že bolo natočené pomocou kalkulačky. Je ale na ňom niečo veľmi nevídané, čo som vám chcel ukázať, takže prepáčte za tú kvalitu. Nachádzame sa niekde v Indonézii na internáte, kde skupina študentov trávia voľné chvíle. Jeden z nich začne hrať na gitare a druhý kamarát ho pritom natáča. Sledujte, kto sa ešte okrem študentov vo videu na chvíľu ukáže. Wan. Hei, kat luar ada apa? Kat luar. Tengok ah. Apa lah? Tengok ah. Betul Wan. Aku nampak dia. Mana? Aku nampak benda putih salah ni. Sudah. Tomuto duchovi sa v Indonézii hovorí pokong, čo v preklade znamená duch v plášti. Je to duša zosnulej osoby, ktorá zostala uväznená na zemi po dobu 40 dní.